Dobrý večer, vážení diváci. Pokračujeme v našej pravidelnej pondelkovej relácii Bez dresu a má tentoraz už číslo 18, aj keď futbalista s námi, ktorého sme pozvali do štúdia, nosil na drese číslo 10 od nepamäti, od žiackých čias až po vtedy, keď svoju bohatú kariéru skončil. Je to futbalista, ktorý sa dostal v ankete o futbalistu storočia na druhé miesto za Jána Popluhára, teda futbalista 20. storočia. V roku 2012 sa dostal aj ďalšej, je to legenda športu, 2012 na Slovensku. Futbalista, ktorý vedel dávať predovšetkým góly. Nenarodil sa ešte taký na Slovensku, ktorý by dal viac gólov ako futbalista, ktorý o chvíľočku sa vám predstaví. Je to hráč, ktorý som spomínal s číslom 10 na drese, Jozef Adamec. Jožko, vítaj u nás v štúdiu. Sme radi, že si prišiel a že sa môžeme porozprávať predovšetkým o tvojej bohatej kariére. Vynikal si predovšetkým tými gólmi, ktoré si dával, a keď som spomenul, že zatiaľ sa taký nenarodil, je možno, že taký ešte príde, pretože ty si tých gólov dosiahol strašne veľa a niektoré si dosahoval ľahko, niektoré ťažšie samozrejme, ale musí sa ten strelec narodiť, alebo sa to dá natrénovať, pretože ty si mal aj bohatú trénerskú kariéru. Dobrý večer, prajem. No, samozrejme, že nejaký talent musí mať ten športovec, ale veľa sa musí aj učiť. Musí mať aj dobrých spoluhráčov na hlavne dobrého trénera. Ja som toto všetko mal v mojich začiatkoch, takže asi som preto aj vyrastol takého, hovoria o mne, že dobrý futbalista, dobrý strelec, tak môžem ďakovať len pánu trénerovi Malatinskému, môjim spoluhráčom, na samozrejme, že aj tomu talentu, čo som dostal. Relácia Bez dresu je predovšetkým o našich hosťoch, o ich kariére, takže musíme začať detstvom. Narodil si sa pred 71 rokmi vo Vrbovom, nedaleko Trnavy, odtiaľ si sa dostal do Spartaka a potom aj do ďalších mužstiev. Takže ako si spomínaš na svoje detstvo vo Vrbovom? No samozrejme, že od malého šráca som naháňal futbal na každom plácku, kde sa vo Vrbovom dalo. Hodne som chodil na ihrisko. Už ako 9-ročný som hral medzi 12-ročnými za žiakov Vrbového v nedalekých Šterusiach, kde sme vyhrali 11-0. To bol prvý môj zápas v normálnom futbalovom drese. A mal si tú desiatku odvtedy? Tam už som mal tú desiatku, to mi pridelil môj brat, Emilko. A hneď v tomto prvom zápase som dal 9 gólov. Takže to si pamätám, takýto rekord na začiatok mojej kariéry, ako 9-ročný, že už som toľko gólov dal. No v lige si potom dal taký rekord, si mal tuším, keď si bol v Slovane, že tam to bolo 6 gólov? V Slovane som mal rekord, 6 gólov som dal v zápase Slovan Třinec, 8-0. 8-0. 6 gólov som dal v tom zápase. Tonko Dragún, dobrý večer, môj v tom čase stoper Třinca. Áno, neudržal ten ma nahánal po 16 a vždy som bol ten krok vpredu. Dobre, spomínal si staršieho brata, mal si ešte viac súrodencov alebo iba jeho? A ako rodičia, oni čo rodičia robili, ako oni prispeli k tej tvojej športovej kariére? Ja som vyrastal s bratom a s mamou, otec nás opustil, bol bývalým hráčom vo Vrbovom, brat hrával vo Vrbovom, veľmi úspešne a dostal sa aj do ligy, kde rozhodol v jednom zápase Spartak Trnava Kladno. Ja som bol v tom čase vojak. Trnava vyhrala 1-0 a Emilko, môj brat, dal víťazný gól. Takže tá moja kariéra išla cez otca, staršieho brata, a potom ma zobral ako dneska viem, že to bola skoro môj druhý otec, Tony Báči Malatinský. Trnave.
keď som tam prišiel v 16 rokoch, tak sa všemožne o mňa staral. A ten ma doviedol do veľkého futbalu. A keď už sme hovorili, kde si vyrastal vo Vrbom, tak treba aj aktuálnu tvoju situáciu spomenúť. Ty si vlastne otcom troch detí, takže k svojej rodine, myslím, že manželka žiaľ nedávno zomrela, že? Takže koľko máš detí, ako tie sa k športu zachovali? Najstarší syn Joško, ten proste nešportoval, nešportuje. Stanko mladší, ten hrával dorosteneckú ligu za Spartak. Doteraz robil tam trenéra, potom robil športového manažéra alebo sekretára, čo to tam je pri Jožkovi Valovičovi. A ten hrával dorosteneckú ligu za Spartak Trnava. Cérka Janka, tá žije v Nemecku. A tá bola bez športu, tá sa venovala nejakej škole, potom sa tam vydala, tak zostala v Nemecku. Manželka, to bola basketbalistka za Lokomotívu Bratislava, kde bola aj reprezentantka Anka Československá. Áno. A hrala aj jeden vynikajúci zápas za Československo v Madride, v Španielsku sa hralo, kde pred nejakou komisiou hrali zápas Československo-Brazília v basketbale a manželka Hanka tam v tom zápase hrala. Nejaká skupina odborníkov tam bola, ktorí mali pustiť basketbal na olympijské hry. Ukážka na olympijské hry, že to tam bude. Tak my sme boli taká rodina, že sme hrali manželka a manžel proti Brazílii. Ja neviem, či si ešte taký je na svete. Asi ťažko. Že by jeden tak basketbal, druhý futbal. Áno. Že to je také zaujímavé. Teraz poďme teda k tej tvojej futbalovej kariére. Viacerí takí prišli z okolitých dedín, ktorých Tony Bači tam tak stiahol. Takže on chodil sám, alebo mal nejaký pomocníkov, že vyhľadával také tie talenty v okolí Trnavy? Mal pozorovateľov a u nás trénoval jeho bývalý spoluhráč, pán Krížan, ktorý býval v Piešťanoch a Vrbove trénoval. Tak Antoni Bači mu povedal ako spoluhráčovi, že je tam nejaký chlapec, futbalista dobrý, tak som sa dostal takto do Trnavy. Mal som 16 rokov v decembri. Vo februári 17, marci, po prvom ligovom zápase, tam som ešte nehral, som išiel s dorostom Československa do Bulharska, to boli nejaké tie veľkonočné turnaje, lebo ono to bolo skôr majstrovstvo Európy. Vtedy iné turnaje neexistovali, to bolo vždycky na Vianoce, na Veľkú noc. No a tam som sa dostal, skrátka to bolo v decembri, som došiel do Trnavy, január, február, marec už som išiel, tak to bolo fakticky z Vrbového, tak asi ten talent nejaký som mal. No a potom ho ten Tony Bači rozvíjal. No a môžem len ďakovať, že som sa dostal k takému trénerovi, ktorý som nás spravil ešte z toho talentu, teda vynikajúceho futbalistu. Dneska to už môžem povedať, že bol som, hral som, ja neviem, 17, asi 17 rokov ligu. Tuším, o jednu sezónu viac hral v tých časoch len Masopust, takže to ste takí rekordéri. Áno, hral som, ja neviem, veľa zápasov v lige. Hral som proti hokejistovi Vlastovi Bubníkovi, keď som prišiel do Trnavy. Za RH Brno hrali nejakí hokejisti a v tom čase tam tento Vlasto Bubník, čo bol vynikajúci hokejista, tak hral aj futbal. No tuším, takým posledným, minule, myslím aj s trénerom Lešickým, sme to tu tak rozoberali. Lebo bola kedysi taká obyčaj za tých starších čias, že v lete sa hral futbal na ligovej úrovni, samozrejme v zime potom hokej. Taký posledný, tuším, Mohikán bol Venco Nedomanský, ktorý keď si hral v Slovane, tak teraz tak zaskočil, aj mal tuším desiatku a hral ligu v Trenčine. Áno. A to si bol vtedy zranený, alebo v treste, alebo že si nebol vtedy na súpiske? Bol som na súpiske a asi som neposlúchal. A pán Jimmy Šťastný,
tam postavil Venca Nedomanského. A Venco tam hral jeden ligový zápas v Trenčíne. Presne si už nepamätám, či sme vyhrali, alebo koľko sme vyhrali, ale viem, že ten Venco tam hral, mal strašne dobrú strelu, lavačkov. No, tiež lavák, takže lavá spojka. Lavá spojka, áno, takže... A keby dal 3 góly, kto vie, či by ti tam to miesto nezobral? No, tak záležalo by len na Vencovi, či ostane pri futbale, alebo pri tom hokeji. Ten hokej mu išiel parádne, fantasticky, tak určite by bol býval aj dobrý futbalista. No ale poďme postupne tú tvoju kariéru. Takže ty si vlastne bol v tej úžasnej ére trnavského Spartaka, keď 5-krát ste získali majstrovské tituly, ale než tomu prišlo, tak si musel ísť na základnú vojenskú službu, že do Dukly Praha. A to si bol mladý chlapec, nie, koľko si mal, 19, 20? 19 rokov, narukoval som. Ako ťa prijali tí starí harcovníci tam, Masopus, Pluska, no, to tak, už tam boli všetci. To bolo všetko také zaujímavé. My sme hrali doma s Duklou Praha nejaké 2-3 kola pred koncom. Tam mi len pán tréner Vejvoda povedal, Jozef, tak ideš do Dukly, máš sa tam hlásiť vtedy a vtedy. Je všetko vybavené, dostaneš povolávací rozkaz, alebo keď nedostaneš, musíš sa už tam hlásiť. To bolo veľmi, veľmi zaujímavé v tom čase. No a došiel som do Prahy na ten termín. Ubytovali ma na ošetrovni. Ja som asi jeden vojak z Varšavskej zmluvy, ktorý prespal na ošetrovni a na druhý deň išiel do New Yorku na 6 týždňov. Dukla medzi mrakodrapy. Knižka vyšla, fantastické, sme tam hrali. Veľa gólov Dukla dávala. A anglické mužstva, tam myslím, Everton bol, dostal asi 6-0. No, Dukla vtedy patrila medzi také najlepšie európske mužstva. To bol úžasný turnaj, tam bol veľký turnaj, sme tam boli 6 týždňov. A to americký bol ako, pohár. Áno, a to bol ako môj príjimač. No, jediný vojak Varšavskej zmluvy, ktorý mal... príjimač v New Yorku v Central Parku. Tam sme chodili každé ráno trénovať. Aj si si vystrelil na vojne z niečoho, pretože strieľať góly to si vedel, na to ťa tam zobrali, ale či si aj nejaké strelby také absolvoval? Potom, keď sme sa vrátili, ja neviem, asi za mesiac, lebo keď ma tréner pustil, samozrejme, že to bolo v prvom rade, že sa trénovalo, tak asi nebol tréning, tak pustil ma a berovne. Tam bola nejaká strelnica, tam som strieľal jedenkrát zo samopalu. Aj si trafil? Netrafil som. Venco Horák, to bol hráč juniorky a bol so mnou ako vojak, základák. Prišli sme do toho Berovna a tam musel niekto hlásiť cez telefón a tak, a potom to kontrolovali, ukazovali. Tak som to nemohol trafiť, tak nemohli sme ísť domov, autobus naštartovaný. Tak tento Venco mi potom povedal, že on to stužkou prepichol. aby som splnil nejakú tú streľbu, tak napichal tam, ja neviem, nejaké 2, 3, 4 tie dieročky. No a tak sme mohli cestovať domov, lebo asi by ma tam boli držali pol dna, museli by ma všetci čakať. Ako si vychádzal s tými starými, tak starými, no vtedy neboli starí, ale už boli to známi futbalisti, či to bol Masopus, Pluskal, Kouba tam tuším bol brankár, takže oni už mali také menoligové, väčšinou to boli reprezentanti a ty si také ucho tam prišiel z Trnavy, ako ťa prijali? Tak tam táto stará partia, to bolo ozaj niečo úžasného. Čadek, Borovička, že tam ich bolo veľa. No tak v prvom rade to organizoval, tam aké hlavné slovo mal Pepo. No. To bola taká trojica, ktorá všetkom rozhodovala. Samozrejme, že tréner Vejvoda bol veľmi prísny, veľmi dobrý tréner. Bol Borovička, Šafránek, Venco Pavlis ešte brankár. Mm-hmm. Pavel Kóba chytal, vynikajúci brankár. Takže tá partiečka tam bola veľmi dobrá. Mal som tam, ktorý končil vojnu, Rudlo Kučera. Bol podobná povaha ako ty, že? Ste si rozumeli. Dobrý futbalista, vynikajúci kamarát. Došli sme z toho New Yorku, ja som ešte nemal vyfasované dresy, jeho hneď aktivovali, dali mu poručíka a mne dal on Rudlo jeho šaty, tak mi pekne sedeli, ani skracovať, ani predlžovať. Takže ten Rudlo bol môj takým prvým vodcom. A potom sme aj chodili spolu, keď bolo voľno,
To bol tiež taký skvelý strelec, góly dával, vynikajúci že? Futbalista, všetko ovládal. Na sní sme chodili do kaviárne Vltava, tam vtedy spieval Karel Gott. A proste sme sa veľmi kamarádili, Pavelko, oba Jirko Súra, ten je chudák nebohý. Tak sme mali takéto dobré priateľstvá, v tej Dukle ozaj bolo vynikajúco. Boli tam tí chlapci veľmi, veľmi dobrí všetci. Dvakrát majstrovský titul ste tam získali, tam si si zahral aj prvýkrát Pohár európskych majstrov, až do štvrtfinále ste to tam dotiahli, raz ste vypadli s Tottenhamom, druhýkrát s Benficou, takže dvakrát vo štvrtfinále a tam si aj nejaký hat-trick si tam, kde si dal. Tam som aj hral tieto zápasy veľké, áno, Tottenham, Benfica, s Benficou som doma nastrelil tyč, tam sme prehrali 1-0, myslím, že Prahe bolo 0-0, tyčku som nastrelil, takže hneď sa mohlo asi predlžovať na také trošku nevydarený, ale smolný zápas s Benficou. No a ten hat-trick? Ten hat-trick som dal forwards Berlín. V Berlíne sme vyhrali 3-0, pohár majstrov, tam som dal 3 góly, odveta bola 1-0 v Prahe. Tam som nedal góla, ale v Berlíne sa mi podarilo teda pohári majstrov dať hat-trick. 0-3 sme vyhrali. Takže to bolo pekné. No a potom teda vlastne tam, keď si ukončil tú základnú vojenskú službu, tak kam smerovali tvoje kroky? Asi do Trnavy si sa vrátil. Neviem, či neboli v druhej lige vtedy. My keď sme hrali, neviem, či s Tottenhamom alebo s Benficou, to bolo nejak koncom februára sa mi zdá, alebo začiatok marca. A Trnava mala taký zájazd, aby tento zápas videla. Pán Malatinský to naplánoval, hrali niekde v Moste a ja neviem, kde tam niekde. No a potom v zápase ma počkali Tony Báči, Valerko Švec a tak sme debatovali na teda, kam pôjdem po vojne. Tony Báči, keď prídete za mnou vy, tak určite pôjdem k vám. No ja prídem určite, tak aj prišiel a sme sa dojednali. Tak z vojny, z veľkej vojny, z veľkej Dukly. Trnava bola v druhej lige, išiel som pomôcť Trnave naspäť do ligy. Odohral som jesennú časť, polovičku jarnej a keď mala Trnava jasný postup, ma Tony Báči pustil do Slovanu Bratislava. Lebo tam ťa tiež lákali asi, že? Tam ma lákali hneď z vojny, aby som išiel do Slovana. Boli aj iné ponuky, alebo len ten Slovan? Nie, ani som nemal záujem. Ešte bolo zo Slavie Praha, ale to som nemal záujem. Samozrejme, že rozhodovali len títo dve. Chcel som ísť na Slovensko, chcel som ísť do Bratislavy, do Trnavy. No tak sa to takto dalo dokopy, že som do Trnavy išiel, až zakrátko som prišiel do Slovanu. Takže obidvom som slúbil, splnil niečo. A v Slovane mám rekord, čo sme spomínali, že tomu Třincu som dal 6 gólov. A potom ostatné nasledovalo v tej Trnave, keď som sa zase zo Slovanu vrátil, už do prvej ligy. Nastala éra Trnavy, že za 6 rokov sme boli 5-krát majstri, raz sme boli druhý. Tak takže to je bola takú bilanciu. Éra veľmi silná. To už je 40 rokov, čo Trnava naposledy získala práve ten majstrovský titul. 40 už? No, dosť. Ja som myslel, že to bolo predvčerom. Nie, 40 rokov, lebo to boli tie tituly, tam boli 68, 69, 71, 70 a 73 posledný. Tam, myslím, po druhom nás predbehol ten jedenkrát Slovan. Dobre. No a o tej zlatej ére trnavského futbalu sa s Jozefom Adamcom porozprávame po krátkej chvíli. Manželka zase videla nejaké koncerty, čo som ja robil. Ale ešte skôr, než budeme hovoriť o piatich majstrovských tituloch Spartaka Trnava, rád by som sa, Jožko, spýtal, Jim Šťastný, to bol tiež jeden velikán tréner, takže čo si si tak na ňom všimol, ak si ho trebárs porovnal aj s Malatinským, že to boli jedni z najlepších trénerov v tých časoch, ktorí vôbec boli v celom Československu? Určite to boli veľmi múdri ľudia. A urobili v tom futbale veľký progres. Oni študovali, oni vedeli
nejakú reč anglicky, lebo nemecký. Časopisy si pamätám, že Tony Báči odoberal nejaký nemecký futbal, či čo to bolo, nemecký futbal, Deutsche futbal, že to sme videli tam jemu párkrát na stole. A tak boli to ľudia, ktorí tomu futbalu rozumeli a venovali mu ozaj všetko tak, ako sa patrí pri každej práci, že chcem niečo robiť dobre, tak sa tomu musím venovať. Nehovorím, že niektorí iní tréneri sa nevenovali, ale mali asi šťastie, alebo ten štípku viacej šťastia a rozumu, že ozaj boli to dvaja vynikajúci tréneri. Ja som niekde aj čítal dokonca, že treba z Malatinský pred tréningom, on mal nejaké také lístočky, vždy čo chce zrejme v tom tréningu s vami robiť a že to potom nejak zahadzoval, ale že našli sa takí, čo sem tam si tie lístočky vytiahli a potom vo svojej už možno neskôr trénerskej kariére to využili. Je to pravda? Čo si na tom? No to sme sa vždycky s Valérkom Švecom tam zranili takom odpadovom koše. Vy dva ste to vybrali. Tak sme asi najbližšie sedeli pri tom odpadovom koše a jak Tony Báči to vždycky tak, ale tak na schvál to tam odhodil, aby sme videli. Áno. Tak a už ak sme sa tam zrazili pri tom odpadovom koše, tak už sme videli, jak sa usmieva, mu to dobre robilo, že teda máme záujem o také niečo. Mal také lístočky, dneska väčšie papieriky nosia na tréning tréneri. Ja si myslím, že to je úplne v poriadku všetko, že nejakú poznámočku. Musím sa na to veľmi dobre pripraviť. Ja som koľko razy robil prípravu, keď som bol tréner, ja neviem, do 11. hodine, že už idem spať. Posledný záver tréningu, čo má byť. Niečo ma napadlo, alebo som zabudol. Oprava. Preškrtnúť, alebo roztrhol som papier, zahodil. Nové, tak som bol do 12. hore, do poliednej. Keď sa človek nepripraví na dobrý tréning, tak nemá úspech. No ja som bol tak naučený od pána Malatinského, že ozaj tie prípravy som si robil dôkladné, 100%. Takisto také papieriky sme nosili. No a tam sme vyčítali o toho Tony Báčiho všetko, čo sa potrebuje. Mal to len skratke, ostatné mal v hlave. Tak aj my sme sa snažili takú samozrejme len poznámočku. Minutáž sa tam hodila, áno, aby z nejakých, ja neviem, 10 minút nebolo, ja neviem, pol hodiny a na ostatné sa zabudne. Ale aby sa to prebralo všetko, čo sa potrebuje. Ofenzíva, defenzíva, jedna partia, druhá partia, dvojičky, ja neviem, formácie. Všetko muselo tam byť. Jožko, ešte sa vrátim k tomu Slovanu, pretože tam si tiež došiel do skvelej partie úžasných futbalistov od Šrojfa, Popluhára, Oberta, Vengloša, aj potom neskôr Hrdlička, Jokl. S kým si si tak najlepšie rozumel? Ako ťa tam prijali? Pretože Slovan a Trnava to boli odjakživa veľkí futbaloví súperi, rivali. Tak Janko Popluhár, Vildo Šrojf, s týma som sa stretával už v národnom ústve. Tam ste sa poznali. Tam sme sa už poznali. No keď som došiel do Slovanu, tak mladí chlapci boli Hrdlička, Karolko Jokl došiel, Lajo Cvetler bol. A to boli veľmi dobrí chlapci. Taká partia tam bola tiež dobrá. No a tam nás delil jeden zápas od majstrovského titulu v tom čase. Nakladne, alebo kde sme mali vyhrať a sme len remizovali a tam nás, myslím si, že Dukla predbehla v poslednom kole, vyhrala na Sparte, toho sa pamätám, vyhrala na Sparte a my sme tomu Třincu dali tých 6 gólov, ale už predtým sme ten zápas nakladne remizovali, tak tam sme stratili ten majstrovský titul v Slovane. Dobre, no tak poďme teda do tej Trnavy. Zo Slovana si teda znova prišiel tam a tam prišlo tých 5 titulov, už sme to hovorili. Ešte Hatrlo, to je taká tvoja prezývka dlhoročná. Kto to vlastne vymyslel? Lebo tieto prezývky vymýšľali aj Malatinský, aj Jim Šťastný, ale neviem, či ty si to nemal ešte dávno predtým. Nie, to je po otcovi, je to z Vrbového. On mal takú prezývku. Otcovi hovorili Hatrlo, bratovi hovorili, ja som došiel do Trnavy, nevedeli mi ako povedať. Tak pán Krížan, čo nás trénoval, hrával za Trnavu niekedy, tak tento doniesol, že vo Vrbovom hovoria Adamcovi Hatrlo.
tak mám to ako tak druhé to meno. Prísklo. Jozef Hatrlo Adamec. Dobre, no a tam bola tiež skvelá partia futbalistov. Žiaľ, teraz skonal brankár Pepo Gerik v sobotu, takže už je vás o jedného menej z tej skvelej partie, ale tam od Hrušeckého, Šveca, Kabáta, Kunu, to je všetko jeden skvelý futbalista ako druhý, Hagara, Janos Locha, Majerník, čiže Kabát. A to je tam také, že ten Malatinský, on mnohých teba postavil ako 17-ročného. Aj ďalší tam veľmi mladí ste začínali. To bola jeho taká špecialitka, že už mladých vás hodil do vody. Tak videl asi určite tie talenty. Lacko Kuna, keď prišiel do Trnavy, sa pamätám, že všetci sme mu pomáhali. Ale Lacko zase to odovzdal všetko, lebo vedel tu už hrať, mal ten talent takisto. Tak tam nebol žiadny problém. Zostava, jasné, Lacko Kuna nechýbal, došiel Dušan Kaba, Dušan nechýbal. Tiež to všetko boli chalaniska, ktorí prišli tých 17-18 rokov do Trnavy. Mali sme tam, ja neviem, Stano Jarábek bol taký o 2-3 roky starší, ale už mal nejaké skúsenosti za sebou. Valer Švec. No ja som chytil ešte pán Stachobol, Karol Tybenský, Slanina a veľa takýchto starších chlapcov, ktorí tam boli. Ale sa to začalo obmenovať a ten Tony Bači to pozhánal z toho okolia. Tak hodne nás prišlo ešte v tom mladom veku, že sme neboli povojné, bolo to všetko pred vojnu, tých 17, 18, 19 ročných. A potom tých 5 majstrovských titulov, to je taká séria, ktorá sa len tak hocikomu nepodarí. Vy ste vlastne potom hrali aj v pohári európskych majstrov, dotiahli ste to až do semifinále a tam boli pamätné zápasy s Ajaxom, s Cruyffom na čele, že tam si na to ako spomínaš, pretože tam aj taká jedna šanca veľká bola. No určite to bol jeden z takých najdôležitejších zápasov z týchto medzinárodných. Predtým sa hrával stredoeurópsky pohár. Tam už sme kopu dobrých výsledkov spravili. Ale ten bol určite Ajax. Že mohli sme hrať finále pohára majstrov. A to by bolo asi také ako Slovan, keď vyhral ten pohár víťazov pohárov, tak my by sme boli aspoň v tom finále. Nehovorím, že by sme ho boli vyhrali, ale v tom čase... No to bolo tiež v tom 69. roku, keď ste boli majstri. Predtým sme porážali v stredoeurópskom pohári talianské mužstva, Fiorentinu, aj z Roma, ja neviem, ktorých všetko sme poporážali. Tak možno, že by sme aj v tom finále boli niečo uspeli, ale nič, aj tak dostať sa len do finále bol by býval velikánsky úspech. No ja som tam mal jednu veľkú šancu, tam sme prehrali 3-0. Doma sme vyhrali 2-0, mal som veľkú šancu, išiel som sám na brankára, netrafil som bránu. To už bolo na konci nejako, to že? Bolo ale 5-10 minút pred koncom. Predtým dva góly dal Kuna, že? Lacko Kuna dal dva góly, vyhrávali sme, ja neviem, ale od 50. 60. minúte už 2-0. Veľmi ste ich tlačili. Mali sme... Veľmi sa bránili, veľmi sa Ajax bránil. Tých posledných 15 minút to bol snad celý manča v 16-ke, pri 16-ke, čo zubami, nechtami bránil ten Ajax. No škoda, že sme sa nedostali aspoň do toho finále. No, za Spartak si odohral 324 zápasov, 138 gólov, takže to je neuveriteľná bilancia. Takže ako si spomínaš na celú tú vašu partiu, pretože neviem, či ešte niekedy, no fanúšikovi a Trnavy by si toho želali, aby taká istá partia sa tam zišla aj s trénerom. Teraz syn práve Jarábkov to tam Juraj zobral. Je možné, že tam taká podobná partia vznikne ešte a že Trnava nebude hrať o záchranu, ako to bolo v minulej sezóne, ale bude bojovať o špicu v slovenskej ligi? Tak ja si myslím, že Juraj je dobrý tréner. Chýba tam len asi taká skupina tých futbalistov.
že dneska, ja nechcem porovnávať mládež, keď sme my boli mladí, mali sme tiež nejaké záujmy a tiež sme robili nejaké chybičky, alebo ja neviem, neposlúchali sme. A dneska málo chlapcov sa venuje športu, nemyslím len futbalu. Takže ten výber bude asi taký ťažší a nie len v Trnave. Myslím, v tomto našom peknom a malom Slovensku by sa malo viacej venovať športu tí deti. No, to ma trošičku mrzí. A verím, že Trnava sa prepracuje a bude zase dobré mužstvo. Dobre, no ale musíme sa zaoberať aj celkovou teda tou tvojou bilanciou. V lige si odohral 383 zápasov a 170 gólov. Ak teraz sa tam už uvažuje aj, že znova sa teda obnovila tá tradícia tých klubu ligových kanonierov, tak tam sa už začali rátať aj tie góly našich futbalistov v zahraničí. Joško Kožlej, ten má 176, ale treba si uvedomiť, že on 90 gólov, a to je obrovské množstvo, dal v cyperskej lige, 8 gréckej, kdežto ty si tých 170 zaznamenal v tej veľmi silnej a kvalitnej československej lige. Mal si, takže to je tam trošičku rozdiel, ale ty si bol veľa potrestaný za mnohé priestupky, aj skrátka disciplinárka si ťa tam často volá. Ty si dobrých takých možno 80-100 zápasov kvôli trestu nehral. Takže keby sme to tak spriemerovali, že koľko by si tých za tých 80-100 zápasov dal, takže tých 30-40 by si teraz mal takých 210. Tak si to myslím. Tak hokejista spraví nejaký zlý bodíček, je vylúčený. Ja neviem, hádzanár trošku sa opre, je vylúčený. No, nás si zobrali tak rozhodcovia, že som sa o niekoho oprel. Alebo ja neviem, ani možno za fauly, ani nie. Ty skôr si tak oplácelo, po tebe išli všetci. Ja som také nejaké evidentné fauly robil, nevedel som faulovať, ale možno, že som aj moc rozhodcom kecal, sem tam nadával, tak to asi ma tak stálo tých pár zápasov, že som neodohral viacej. No ale tak zase som bol zapálený do tej hry, takže musel som aj niečo vystrájať. Aj mňa súperi strážili, kopali. Ja mám nohy zošívané. Ja neviem, asi 8 krát som bol zošívaný na nohách, čo mi súper spravil. Ja som jedného futbalistu nezranil, ktorý by musel zo zápasu odísť. Že nejaký šlapák, alebo kopol som, podkol. Ja neviem, zle som spravil súperovi, to sa priznám. Ale nezranil som jedného hráča, ktorý by musel odísť zo zápasu dolu, že by bol striedaný. To som za mojej kariéry nikomu neublížil tak, že by musel ísť dolu. Ja som bol moc krát dolu zranený, že som nedohral zápas. Boli takí brusiči, ktorých ste sa vy útočníci, pretože keď bol niekto taký útočník ako ty alebo Petráš a ďalší, ktorí vedeli tie góly dávať, tak po nich samozrejme tí súperi išli a nemali to ľahké. Boli takí tvrdí futbalisti, ktorých ste sa trošku aj obávali? No tak samozrejme, že nás tí súperi sledovali a takisto Lacko Petráš bol, ja neviem, Migasom, no. Pepo Vojta zo Sparty. Áno. A bol prenasledovaný na tom ihrisku. Ja som bol prenasledovaný. No ale sem tam aj ten súper to pocítil, ale ozaj sme mali taký ťažký život a tu na týchto dvoch, čo som spomenul, tí si nevyberali. Tí buď hráč, lebo lopta, dvaja nesmieli ujsť. Len jeden mohol prejsť. Myslím si, že tí súperi tiež nás nejak provokovali, tak museli sme sa nejak nájsť. Čo sa týka zase strelení gólov. Raz sme mali s Lackom Petrášom, na čele tabulky sme boli, neviem, či on viedol, ale o 2 góly, o 3 góly a hrali sme v Trnave. Dneska mi to nechce veriť, že som mu to povedal. Lacko, sprav penáltu, dám ja gól, ale ty vedieš,
ligovej streleckú tabulku. Hneď idem ja do našej 16, ja spravím 11. Určite dáš, ty gola dám aj ja. Ja chcem, aby si ty bol majster. Nie, choď preč. Dneska mi to nechce veriť, že som mu to povedal. Núkal si mu to. Núkal som mu to, áno. Nestalo sa. Mal si aj nejakú taký rituál, nejaký taký zvyk predtým, než sa išlo na zápas? Neviem, niekto mi to hovoril z tých spoluhráčov, že som sa vždycky rád vyčesal. Mm-hmm. Ale ja čo si pamätám, pútec, akože som musel byť. Mať. A sprchu som si pustil a umyl som si kopačky, len tak navlhčil som, nadstavil nohu z vrchu aj zo spodu. Aby priniesli šťastie. Áno. Takže to som mal taký rituál, že ozaj som áno, si to a priniesli robil. Ich dosť, pretože ty si sa stal viackrát, tuším, 4-krát si bol ligovým kanonierom vo svojej bohatej kariére, takže v tom tréningu si sa venoval aj streľbe nejako špeciálne, alebo jednoducho tebe to vyšlo z každej strany. Dosť tých priamých kopov si aj gólov dával. Keď som došiel do Trnavy, tak bol Stacho Bráne, Jožko Ondruška. Tak ten Jožko Ondruška bol takým náhradníkom, tak toho vždycky tam Tony Bači nehal so mnou. Tak tam som trošičku strieľal z rôznych pozícií. Ten Jožko bol taký fantasticky dobrý človek. Tak zostal tam so mnou a 20 minút, 30 minút som si zastrieľal. Potom neskôršie, keď došiel Pepo Gerik, Ferko Kozinka, tam bol vtedy, tak takisto sme ešte po tréningu zostávali a niečo sa tam nacvičovalo, niečo sa strieľalo individuálne. Že som si 10 trestných kopov kopol z rôznych pozícií, tak to sa robilo. Čo bolo také ľahšie? Či ten priamy kop, alebo nejaká taká streľba z diaľky, pretože tá tvoja ľavačka bola veľmi obávaná? Tak tie trestné kopy, 11 sa cvičilo a koľkokrát som si kopol do brány 11 aj bez brankára. Že som si len povedal k tej tyčke, aby to bolo v nohe, aby tam ten cit bol, takže aj bez brankára som kopol, ja neviem, 5, 6, 7, 11. A keď došiel brankár, tak takisto som si to rozdelil do toho kúta. Či už chytil, lebo nechytil, to zase musel vystihnúť niekedy. Ale bolo to také, že proste tá lopta tam musela ísť, kam som chcel. Takže tí brankári trošičku so mnou trénovali, takže bolo to toho dosť. Tu 11 si neskúšal dať do stredu bránky, ako to Panenka predviedol? Nie, to som neskúšal. Ani som to vtedy nevidel, ja som to videl až v tom Belehrade. Bol som na tom zápase, keď Tondo to kopal. Tak to som videl vtedy prvýkrát. Hej. Takže, ale je to úžasné, že to tak previedol ten Tondo a ono sa to najlepšie robí v takých vypetých momentoch. Že keď teraz ješ, to je koniec zápasu a je, áno. Teraz čo, to bolo už popredlžené, už dáš, nedáš, musíš riskovať, aj ten brankár nemôže ostať stáť. Zas keby ostal stáť, tak mu povedia, no vidíš, taká šuchtava. Aj si sa nepohol. Taká šuchtava išla do kúta, keď si sa bol položil mážiu. No tak majú to ťažké aj tí brankári určite. Po krátkej chvíli budeme v zaujímavom rozhovore s Jozefom Adamcom pokračovať. Človek musí siahnuť na svoje dno, aby spoznal, kam až dokáže ísť. A tak Stanislav Gazdík skúšal svoje sily veľakrát. Nebezpečenstvo, násilie, utrpenie a vojnové konflikty boli súčasťou jeho práce. Počas 15 rokov sa v špeciálnej jednotke francúzskych légií zúčastnil na misiách po celom svete. Pomáhať a bojovať so zbraňou v ruke bolo vždy jeho snom, ale vždy sa riadil mottom, hlavné je prežiť. Portrét Stanislava Gazdíka. Ideme ďalej. Takú anketku, ako vždy našim hosťom ponúkame, takže takýto je najobľúbenejší športovec. Nemusí to byť futbalista, koho by si si tak vybral? Myslíš u nás alebo vo svete? Vôbec, celkovo. No tak futbalisti, keď to bol, tak ja som zažil Pelého v najväčšej sláve.
Hral som proti nemu v Mexiku, tak Pele bol najlepší futbalista. Dneska by som povedal, že Messi je najlepší futbalista. Samozrejme, v mojich očiach každý máme svojho. No, u hokejistov, tam tá éra, čo bola, ja neviem, Jožková, Golonková, Venco Nedomanský. Dneska zase máme vynikajúcich hokejistov, aj futbalistov. Tak ono, každý má svojho vybraného nejakého. A trebár z filmového herca takého, alebo nejaký taký obľúbený film. Máš niečo také? No, pozerám samozrejme filmy. Ja už sa nechodí niekde do kina, ale len doma televízia. Tak nemám vyložené niekoho obľúbeného, ale pozriem si každý nejaký seriálek, nejaký film. A hudbu akurát si tak vypočuješ, kde počúvaš, v aute doma? Najviacej v aute, doma není čas, lebo tam v televízii dneska hodné športových zápasov. A keď není futbal, je hokej, keď není hokej, je hádzana, keď není hádzana, je tam tenis. Tak ja si pozriem každý šport rád viacej ako nejaký film. A aktívne robíš aj nejaké iné športy, alebo si skúšal? Niekedy, to som bol ozaj ešte v tom Vrbovom, sme mali s bratom Emilkom doma hokejovú výstroj. Za Vrbové, kompletnú hokejovú výstroj, obidvaja. Tak som sa koľkokrát doma do toho obliekol v kuchyni. Na nejaké dva zápasy som hral aj hokej v ozajstnej výstroji hokejovej. Na čo by si sám v žiadnom prípade nedal nahovoriť treba na aký šport? To je ťažko povedať. Možno na box určite nie. Ale keď si spomínam, že sme došli do New Yorku s Duklou, prvýkrát sme videli baseball. Ježiš, čo to je za hru? Tak už vtedy to v televízii vysielali tam v tej Amerike, keď sme museli odpočívať na izbách pred zápasom, tak dali ten baseball, my sme to žrali, sme to pozerali aj pol dňa. A to bolo také dosť zaujímavé, že prvýkrát, že taký šport existuje. Poďme na reprezentáciu. Tam si ty bol už ako mladý chlapec, keď si bol vlastne aj v tej Dukle, ty si sa dostal na majstrovstvá sveta do Chile v 62. roku. Tam sme to dotiahli až do finále s Brazíliou. Ty si hral vo všetkých tých zápasoch tej základnej skupiny. Potom už ďalej nie, ale tá strieborná medaila, to je niečo úžasné. To bol asi tvoj taký najväčší úspech v reprezentácii, nepochyb. No tak my sme tam cestovali, že ideme odohrať skupinu a ideme domov. Hneď boli už aj letenky naplánované, že kedy máme ísť. Viña del Mar zo Santiago. A naraz sme ten prvý zápas vyhrali so Španielskom. Čo si sa tam začalo diať, že jej, a keď ešte by sme niečo chytili, bolo tam Mexiko, že s tým by sme mohli niečo spraviť, Španieli. Brazília, no kto by tu Brazíliu porazil a tak nejak. Ale teda to Mexiko by sa dalo a uvidíme, však aj Brazília hraje so Španielskom, nejak to dopadne. Možno, že sa naraz aj s tou Brazíliou sme remizovali a už bol postup istý. No potom sa prehral ten posledný zápas s Mexikom, ale ja hovorím, že po tej Brazílii už bol istý postup tam. Tam sme máme dobre hrali, Pele sa zranil. Tak ja neviem, asi o 30. minúty Pele laboroval na krídle, nesmelo sa vtedy striedať. Áno, tak ostal bolo. Na krídle, dostal loptu, musel nahrať. Ale my sme ho zase neatakovali, Pepo Masopu zavelil neatakovať a jeho nesmel nikto atakovať, keď dostal loptu. To bolo fantastické niečo. Do dnešného dňa to sa asi neopakuje nikde. On si zastavil loptu a hneď tiež to pochopil, ale hneď musel rozohrať. Keď bol išiel z lobdou, postupoval, tak ho atakujeme. Áno. Spracoval lobdu, musel prihrať. Nesmelo sa striedať, takže to je veľký taký zážitok z majstrovstva sveta z tej Chile, že takto sme s tým Pelem hrali a postúpilo sa. A znova sa s ním, s tou Brazíliou, ako už priatelia, sme sa stretli vo finále. No ale Pele nehral v finále. A úloha tam bola dobrá, tak sme boli, ja neviem,
15. 16. minúte, lebo kedy dal Pepo Masopus gól, tak Lešta Brazília vyhrala, vyrovnala, tak myslím si, že tých 15 minút sme boli majstri sveta. No, určite. Áno, tak sme vyhrávali 1-0 v finále, tak ten kúštiček sme boli majstri sveta. Bývalo to. No, 44 zápasov v reprezentácii, tuším 15 gólov si tam dal. Ty si bol potom ešte na ďalších v 70. roku v Mexiku. Aj keď teda tam sme 3 zápasy, všetky sme prehrali. Bol z toho nedobrý pocit pre všetkých, možno aj doma, čo boli, ale tam bol, tuším, tam bol tréner Jožko Marko, že? A tam bolo strašne veľa Slovákov a rôzni odborníci, experti hovoria, že to bolo možno ešte lepšie mužstvo, než bolo v Čile. Ale že tam sme nezvládli aklimatizáciu, že sme chceli domácu súťaž dohrať a prišli tam mužstvo unavení. Tam, keď sa aj hralo, každý chcel strieľať, nevládali ste asi dýchať v tej 2000-metrovej výške. Ako to bolo? Ako si ty spomínaš na ten šampionát? Ja si myslím v prvom rade, že tam nejak sa dobre nepracovalo na sväze v tom čase. Boli tam nejaké nezhody a my sme tam šli asi 10 dní pred začiatkom, alebo týždeň pred začiatkom zápasov. Do tých 2000 metrových výšok nadmorských. Áno, tá aklimatizácia absolútne tam nebola. My sme museli ešte odohrať kvôli Lackovi Petrášovi. No určite, kvôli Lacovi, za ten Marseille, že? Áno, že kvôli Lackovi sme museli odohrať zápas a išlo sa, do Norska a do Luxemburska, alebo kde sa naháňali zápasy dva rýchlo, aby sa odohrali, aby ten Lacko mohol hrať. No a tá aklimatizácia nám potom chýbala. My sme vydržali polčas. Polčasy tam boli dobré. S Anglickom sme hrali, 0-0 polčas. S Brazíliou bolo tiež nejak nerozhodné, lebo koľko? Polčas. A z Rumúny takisto. Ale potom sme prehrali, tieto zápasy všetky. A tie polčasy boli dobre, takže tá aklimatizácia sa tam potvrdila. Na ten Jožko Marko nejak nás nahánal, bol to dobrý tréner, dobré mužstvo a to mužstvo bolo v tom čase vynikajúce. A Lacko Petráš tam, dával tie góly Brazílie. On dal jediný góly všetko. Áno. Karol Jokl tam bol. Tam boli Hagara, Polák, Viktor, Kuna, Petráš, Čapkovič, Jankov, Hrdlička, to bolo, áno. Už aj Kvašňák tam bol ešte, áno. Franta Veselý. Takže to bolo veľmi dobré mužstvo, žiaľ, ako to býva, nevyšlo to tam. No. Nevyšlo to tak a tam sa pamätám, že sme hovorili tých chlapcom z Čiech, že stačí vám jedna veľká cimra, že tam sa zmestíte. Tam nás bolo sami Slováci. Plno Slovákov. No, ale ešte sa ja vrátim k tomu Marsi, lebo to vlastne rozhodlo, že sme tam šli, že to bola baráž v Marseille proti Maďarsku a tam sme tuším vyhrali nejak 4-1. Tam aj ten Laco dostal tú kartu, že ho vylúčili. Áno, tam áno. Sa tuším aj prežena. A ty si dával nejaký gól tam z priameho kopu. Tuším. Prvý gól dal, Kvašnák z 11. Bol faul na Franta Veselého. Druhý gól si neviem, či Lacko Petráš dal, alebo kto. Tretí gól som dal ja z trestného kopu. A štvrtý dal Karol Jokl. A tí Maďari predtým asi mesiac, lebo koľko sme hrali v Prahe, 3-3. A 2-0 sme, prehrávali. A len čo sme to dohnali na remizu a preto sme opakovali ten zápas na neutrálnom pôde. Maďari si dali Marseille. Európska tá futbalová únia to schválila. No, tak sa hralo v tom Marseille a tam ozaj si mysleli, že keď v Prahe vyhrávali 2-0, 3-1, skončilo to 3-3, že nás ľahko porazia. Mali veľmi dobré mužstvo Maďari vtedy. No tak sa nám podarilo ich zvládnuť. Mysleli si, že to prebehne len tak ten zápas, aby sme ich porazili 4-1. Tak
to bol veľký, veľký... Malo to veľký ohlas. Ohlas, áno, úspech. No a tým pádom sme cestovali aj do Mexika na majstrovstvá sveta. Predtým sme neboli v Anglicku. Nás vyradilo, myslím, Portugalsko. Mm. Na štvrtý záber, čo som ja hral o majstrovstvá sveta, ja som štyrikrát bojoval o postup na majstrovstvá sveta. Na dvoch si bol. Na dvoch som bol. Takže tá moja kariéra bola asi taká dosť bohatá. Škoda, že to tak rýchlo ušlo. 17 rokov v lige, tak... Dobre, ale ty stále ešte hrávaš, lebo aj teraz ste hrali, spomínal si Petráša, ten má na starosti, to je taký zväzový kapitán tých vašich bývalých reprezentantov. Áno. A vy sa často stretávate, tuším, teraz ste taký dvojzápas hrali. Kde ste teraz boli? Teraz Lacko mal vyjednaný kopu zápasov, tam sa hralo Haba Day. Piatok ste hrali na východe? Piatok sme hrali v Snine na... takú počesť, oslavu, lebo ako by som to nazval, Labún. Mal ten úraz nejaký, tak oni tam robili 10. výročie turnaja. Tak my sme boli na tom turnaji, akože 10. výročie k jeho, k tomu nešťastiu, čo mal Mirko Labún. No tak všetko toto organizuje Lacko Petráš. No a chodíme... To tam tak chodí z tých bývalých reprezentantov. Chodíme hodne hrávať. No tak Fišan chytá, je tam Kinder, Mike Snare, Lacko Pecko chodí, chodia chlapci z Bystrice, tam Zátek, a... Robo Semeník, chodí tam... Ja neviem... Všetko známe mená. Maťko Obšitník, Joško Majoroš. Teraz chodia, aj keď sa išlo tak na východ, hralo sa vo Veľkom Krtiši, Plachtince a ešte tam niekde blízko. Tak chodia chlapci aj z Prešova, z Košic vypomôcť, tak traja, štyria. Tak to Lacko tak organizuje, že aby sa nemuselo z Bratislavy, lebo niektorí sú aj tréneri, majú nejaké povinnosti, či tréningy, lebo zápasy, tak sa to tak strieda, že keď sa hrá tam na východe, tak dojdú aj títo pomoc. A hodne pomáhajú tu na tie Bystričania. No a ostatné sa chodí tuto z Bratislavy. Tak máme toho veľa teraz. Koľko tak za tú sezónu odohráte takýchto? Lebo teraz ste boli tuším ešte v sobotu v Chynoranoch, nie? Áno, áno. No teraz, ja neviem, za posledný mesiac, dva mesiace bolo asi 10 zápasov a stále sa chodí. Mm. A Lacko má také dobré kontakty, vyjedná tých zápasov veľa. A určite veľmi, sa radi stretnete. Veľmi sa tešíme tam. Áno, už je taká dobrá partiečka tam vytvorená z týchto chlapcov. Takže musíš aj trénovať trošku, aj cez zimu, ako nie, do telocvične. Asi ten futbal ťa neopustí, skrátka. No tak ja mám ešte to šťastie, že máme v Trnave takú mimo futbalovú partiu, kde chodíme hodne hrávať každý štvrtok do telocvične hodinu. Bez prestávky, tak ja si tam idem zahrať každý štvrtok na hodinu do telocvične, do športovej haly. No a teraz... Malacko Petráš pozýva na skoro každý zápas, keď je tu na blízko, tak veľmi rád. Postavíme sa, aj Dušan Galis chodí, takže také útočná sila. Galis, Petráš, Adamec. No tak dobrý útok by to bol. Veľmi dobrý, keby bolo ale 50 rokov dolu. Takže samozrejme, aký je súper, keď sú nejakí mladší, tak sa len pozdravíme, začneme hru. Ideme dolu, keď pusíte je taký lepší, tam. Ten súper, že je taký postarší, tak trošičku viacej hrajeme aj my. Dobre, no znovu trošku k tej ankete, keby si tak mal vymenovať, už si vlastne povedal takých tých svetových futbalistov z Československa alebo na Slovensku, ktorých by si tak pospomínal, čo by si tak zaradil na tie najvyššie priečky, ako pokiaľ išlo o tú kvalitu tej hry. Tak ono je to ťažko povedať, že dobrí brankári, dobrí obrancovia, či to vyrastalo
by sa muselo veľa, veľa, veľa tých mien spomínať, aby sme na niekoho nezabudli, lebo bolo veľa futbalistov dobrých. Tak aj poviem, no, ale... že ktorému brankárovi sa tak ťažko góly dávali v tej našej lige? Tak to je ťažko. Aký keď to deň dobre vychytil, trafíš, je to jedno, kto je aký tam. Aký deň vychytil, no tak ja si myslím, že... Nie, že ja som dal nejaké tie góly, že som bol strelcom, aj strelcom, lebo ja... Mi niekto povie, že si dobre strelil. Ja som vedel aj hrať futbal, ja som veľa prihrávok dal na góly, veľa útokov som spravil, tak ako Lacko Petráš, Karol Jokl, keď bol, že to boli futbalisti, ktorí vedeli veľmi dobre hrať. Či bol v Trnave Lacko Kun, alebo obranca Karol Dobiaš, ktorý veľmi dobre útočil. A tu na Laco Petráš to bol jeden postrach pre celú obranu. Jeho nemohol niekto obsadiť. To odtiahol sa na lajnu, tam na noho zabudli a potom vyšprintoval. No, bol Karol Kojokl. A veľa takýchto, teda ja spomínam tú moju éru. Áno, či by tých starších a mladších už, tak si nepamätám, ale táto partia, čo sme hrávali, takže to boli ozaj vynikajúci futbalisti. A ja by som... nechcem ublížiť obrancom ani brankárovi, že skôr by som tak dával vždycky takého útočníka dobrého na tú špicu, akože najlepší futbalista. Kto dá góly, ten rozhoduje o tom a to by malo byť asi. Keď dá dneska dva góly a zabudne sa na noho a nestrieľa góly, ale keď to je trvá 5 rokov, 10 rokov a ja neviem aj viacej, tak myslím si, že ten útočník by si to viacej zaslúžil. No a tí majú aj takú väčšiu pozornosť médií. Som spomínal 4-krát králigových strelcov si bol 67, 68, 70, 71. Len Bican mal tuším viac. Ten tuším 5-krát bol najlepší ligový strelec. Takže to takých kanonierov, to si každý samozrejme váži. Takže aké boli tie tvoje vzťahy s médiami treba? Lebo viem, že aj padla facka na sále raz niekde v Prahe. No tak ja lebo si myslím... Lebo všeobecne s médiami, my sme s tebou odjak živa mali vzťahy dobre. Ja si myslím, že aj tu bol, ja neviem, pán Válko, bývalý starý novinár. Janko Novák. Do športu. Áno. Tak si ma som veľmi dobre vychádzal a písali o nás, o mne. Český novinárin, tak tam sa stal jeden taký prúser. Sme doleteli z toho Mexika, čo sme spomínali, z tých majstrovstiev sveta, na unavený z cesty a teraz hneď v Prahe na letisku a Pepiku, řekni mi nieco, tam už ani neviem, jak sa ten pán volal, ten jeden novinár. Stanek. Stanek. A bol Stanek pingpongista, to nebol on, áno. Ale bol toto Stanek novinár. A... Tam hovorím, ja vám nebudem nič hovoriť, tam sú funkcionári, tam je tréner, nech vám povedia, čo mňa toto. A tak otravoval celej, po tej celej chodbe na tom letisku. A potom mi hovoria, co seš blbej, když mi nechceš ísť, alebo neumíš, ale niečo takého. No tak už potom som ja nevydržal, tak som sa otočil a čo chceš, tak som ho chytil za kravatu. Na jednu som mu strúhol. Bol som ešte mladý, mal som aj sílu. Tak si sa aj rešpekt si zjednal. Tak jednu facku som dal teda tomuto pánovi a potom ma hnali na disciplinárku. A na disciplinárke som dostal veľký trest, neviem, či celé leto a tuším 3 mesiace. No ja som sa obhajoval, že nech to ide na normálny súd. Nie na futbalový, čo ja mám s tým, to sa stalo na ulici, to sa stalo na letisku, to sa stalo mimo športu. Nie, tak mi dala disciplinárka 3 mesiace trest, ale chvála Bohu, bolo to v letnom období, takže tam potom som chytil asi 4 zápasy, len čo som mal trest. No ale to už sme spomínali, že keby si tých zápasov toľko nevynechal, ty by si vo svojej kariére dal vyše 200 ligových gólov. Ale zase som si dobre oddychol. No jasné, ale jasné, potom, že bolo keď to... si tú bohatú kariéru skončil, samozrejme, tak ty si mal aj takú bohatú trénerskú kariéru. Ty si trénoval Trnavy, Slovan, Bystricu, tam ste boli štvrtý, s Interom tretí v lige Bohemia, z Dunajská Streda, Prešov, Artmedia, aj Slovensko si viedol.
Takže na čo si ty tak najradšej spomínaš z tejto svojej, aj keď nie takej, samozrejme úspešnej, ako čo si bol futbalista, čo ti tak utkvelo v pamäti z tej tvojej trénerskej, takisto veľmi bohatej kariéry? Ja mám také spomienky v prvom rade Trnava. Lebo v Trnave sme všetci chceli nasledovať a kopírovať pána Malatinského. A kto sa stal tréner, tak ten si myslí, že áno, to je všetko od pána Malatinského. Trénoval som tieto kluby, čo si spomínal, a mám zase aj také niečo z Bratislavy. Trénoval som Inter, trénoval som Slovan, trénoval som Petržalku a trénoval som aj to mužstvo, keď bola spojená Petržalka s Interom. Áno. Takže to vošiel si do histórie ako tréner. Málo kto vie, že som tieto štyri bratislavské mužstva trénoval. Hoci tie dve boli tak len na krátučko, najviacej to bolo v Interi. A veľmi rád si spomínam, dajme tomu aj na Bohemians, že tam som došiel, z posledného miesta som ich vyťahol a hralo sa posledné kolo. Trnava hrala v Banskej Bystrici. Trénoval Valer Košvec. My sme hrali doma s Chebom. Telefonoval som Milan sa volal, čo bol sekretár. Ne Milanko, čo je teraz tréner, sekretár. Milan, niečo sa deje, asi porazíme Cheb a vy vyhrajte Banskej Bystrici, sa zachránite. Lebo oni predtým prehrali s nami, s Bohemkou v Trnave 1-5 alebo 0-5. To boli posledné dve kolá. A na Bohemke došiel ten Cheb. No ja som nemohol ináč len bojovať za to, aby... Tak som tých chlapcov tak pripravil, tak sa mi to podarilo, že my sme 1-0 vyhrali. Tibor Mičinec, potom brankár tam bol z Trenčína. Tak fantasticky, ak tí chlapci hrali. A tá Trnava vyhrala Banskej Bystrici 1-0, tuším, Joško Dian dal góla a sa zachránila, ten Cheb vypadol. Takže tak to všetko to si pamätáš. Taký moment, áno, lebo to sú momenty, to není, že 30 zápasov. My sme predposledné kolo vyhrali v Trnave 1-5, lebo 0-5. Fantasticky tam Bohemka hrala. A naraz, teraz som ja musel zachránovať tú Trnavu. Tak sa to podarilo, tak boli fantastické také spomienky sú. To je len tu niekde v hlave, v srdci, že čo sa niekedy udialo pri tom futbale. A či to je ten klub, lebo ten klub, každý má nejaké dobré spomienky a radi na to spomíname. No a Jožko, my by sme mohli teda hlavne ty spomínať ďalšiu hodinu, ale hodinka nám uletela ako voda, takže budeme musieť končiť pomaly, ale tak ako vždy položíme hosťovi nášmu poslednú takú otázku, taký najväčší tvoj športový zážitok. Neviem, či tam sú tie tri góly Brazílii, to sme ani nespomínali na tehelnom poli. Nie je vás veľa, ty si bol druhý v poradí, ktorý dal tri góly Brazílii, ľavou nohou, pravou, aj hlavou tuším. Takže aké sú tvoje také, alebo najväčší ten športový zážitok so svojej bohatej kariéry? Duško, to si ma tak trošku prekvapí, lebo sme o tom nedebatovali, aby som teraz to rozmýšľal. Teraz som si na to spomenul, že pre Boha toto musíme spomenúť. Alebo ťažko by sa na to dalo spomínať. Tých gólov si dal strašne veľa. Ja mám aj jednu takú fantastickú spomienku. Sme boli Dukla Praha hrať v Ostrave. A hrali sme nejak v nedeľu a Trnava hrala v sobotu. A v nedeľu ešte vychádzali noviny. Ja si čítam tie noviny a naraz Trnava Kladno 1-0. Gól Emil Adamec. Môj bráško dal rozhodujúci gól za Trnavu proti Kladnu. A teraz tá Dukla, ja sme to čítali v Ostrave pri Ranajkách. Hele, čo ty? Ty saš hral včera za Trnavu? No tak som musel vysvetliť, že mám aj brata. A že aj on pár zápasov hral. Tak to je tiež jedna taká spomienočka, ktorá človeka hreje. To je úžasné volačo, že takéto sa mohlo prihodiť. No ale myslím si, že tá Brazília tri góly, že tá by aj tak to mohla, by taký, mohla zvíťaziť. Hej, ten zápas som ja videl, takže
takisto som si nepomyslel vtedy, že sa o ňom budeme po, neviem koľko, 68. roku to bolo, že sa o ňom budeme rozprávať, ale to bol určite skvelý zážitok, nielen tvoj, ale všetkých fanúšikov futbalu v Československu, pretože 3 góly Brazílii sa tak každý deň nedávajú. Okrem Pelého tá zostava bola taká, aká na majstrovstvách sveta veľmi silná, len Pele nehral. Tak, ale hral Adamec a dal 3 góly. Aj tak še dá. Ďakujem pekne, Jožko, že si našiel čas do našej relácie bez dresu. Ďakujem, že sme sa zišli a že sme si o futbale vyše hodiny porozprávali. Ďakujem aj ja, všetko dobre prajem. No a my skončíme tým, ako vždy, že vám povieme, kto bude na budúce. Nevieme vám povedať, kto príde o týždeň do relácie bez dresu, ale určite to bude veľmi známy a populárny športovec. Takže o týždeň v relácii bez dresu sa opäť uvidíme a ešte príjemný večer z teatra.